Toto video ti môže zachrániť život. Fú, bratu, mašinu máš parádu. A čo tá výbava? Tá len ešte počká. Nepočká. A vy ste kto? Aby ste mi do toho rozprávali. My sme Motív. Radi jazdíme, kecáme, skúšame limity motoriek, výbavy a niekedy aj samého seba. Skúsenosti z našich motokotrmelcov ti radi posunieme. Vyskúšajú nás pri svetových značiek pod jednou strechou. Nájdeš u nás všetky typy, všetky farby a všetky veľkosti. Máš už tu svoju parádička. Oblečenie? Tadiaľ to. Myslím, že k tvojej príľbe sa najviac hodí táto bunda, nohavice a tieto topánky. Čo povieš? Wow, vyzeráš parádne. Vyskúšajme ešte niečo. Toto je ono. Počuj, a vedel si o tom, že pri páde, no vidíš, to schytajú prvé ruky. Nezabudni na poriadne rukavice, tieto sú fakt top. A keby náhodou, máme ich tu oveľa viacej. Nemyslím na seba, ale aj na svoju mašinu. Tu máš zo pár vecí. A keď to nemáš kam dať, tak tu máš aj nejaký takpak. Takto sme obslúžili už tisícky zákazníkov a ich spokojnosti svedčia naše pozitívne recenzie. Ale veď sa spýtajme priamo Jorgeho. Jorge, ako si sa tu cítil? O čo sa ti jedná? My sme Motív a tešíme sa aj na teba.